Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na tlačovej besede strany Sloboda a Solidarita na tému zastropovania dôchodkov poškodí Slovensko. SAS predstavuje dôchodok šitý na mieru. Vítam predsedu strany SAS Richarda Sulíka, podpredsedničku strany Janu Kišovu a tým lídera SAS pre verejné financie a Juržicu. Ako prvý máš slovo, pán Sulík, nech sa páči. Ďakujem pekne. Dobrý deň, prajem, dámy a páni. Veľmi dlhú dobu sme mali na Slovensku dôchodkový vek vo výške 60 rokov. Ak následujú dlhé desiatky rokov trvajúce obdobia, kedy počet dôchodcov bude rásť a počet pracujúcich nebude rásť, naopak bude klesať, je úplne zjavné, že treba diskutovať aj o zvýšení dôchodkového veku, najmä vtedy, ak ľudia žijú čoraz dlhšie. No a preto v roku počas druhej Ficovej vlády došla strana Smer na čele s Robertom Ficom s návrhom, s rozumným návrhom, aby rástol dôchodkový vek v závislosti od toho, ako dlho ľudia žijú. Tento návrh je spravený celkom dobre na smer až neobvykle dobre, preto lebo zavádza práve takýto mechanizmus. Nie je pravda, že to, čo Robert Fico dnes rozpráva, že nechce, aby ľudia umierali pri sústruhoch, to sú, to sú lacné, škodlivé, populistické reči. Skutočnosť je totiž taká, že dôchodkový vek bude rásť len vtedy, ak bude rásť vek dožitia. Ak vek dožitia nebude rásť, ak teda ľudia sa nebudú dožívať vyššieho veku, tak nebude rásť ani dôchodkový vek. Ďalšia zaujímavá vec, že na toto reagujú najmä dôchodcovia, ktorých sa to už vonkoncom netýka. Toto sa týka ľudí o tieto zmeny možno o 20 alebo 30 rokov. Preto považujem túto debatu za zbytočnú škodlivú a zostane Roberta Fica, ktorý sám to navrhol, sám to zaviedol a zrealizoval, tak to je až absurdné, že ten istý človek sa tu ide strašne teraz byť do prs. Za SAS hovorím, že sme pripravení debatovať na odbornej úrovni o určitých zmenách tohto mechanizmu, ak by to naozaj malo byť potrebné a možno nájsť nejaký ešte lepší mechanizmus. Ale hovorím zároveň, že na zafixovať v ústave dôchodkový vek je mimoriadne nebezpečná vec, lebo sa môže stať, že najbližších 50 rokov nebude možné ústavu v tomto vode zmeniť a že to rozvráti verejné financie alebo výrazne zvýši mieru zadlženia, alebo, a to je najpravdepodobnejšie, a upozorňuje na to aj Rada pre rozpočtovú zodpovednosť, že dôchodok v pomere k mzdám bude klesať. Takzvaná miera náhrady, že bude klesať. V podstate budúci dôchodcovia majú na výber, buď chcú do dostávať dôchodok dlhšie a nižší, alebo kratšie a vyšší. A my hovoríme, že to druhé je rozumné, keď ľudia stále dlhšie žijú. Už dnes sú muži na dôchodku vyše 17 rokov a ženy vyše 23. Žiaľ, odborná diskusia so smerom to je asi ako hrať s holubom šach. Preto sme sa rozhodli my v SAS predložiť jeden návrh, ktorý by mohol mnoho problémov vyriešiť a ak teda už nie je smer, tak možno niektorý koaličný partner, možno strana Most, Ivan Švejna zo strany Most presne vie, o čom hovoríme a najmä teda dúfam, že opozičné strany pochopia, že tento návrh je lacný a populistický a že my naozaj potrebujeme nejaký rozumný mechanizmus a nie to, aby sme natvrdo v ústave zafixovali dôchodkový vek. Ja, vás, ja teraz poprosím moju kolegyňu Janu Kišovu a potom Eugena Jurzicu, aby predstavil návrh SAS. Ďakujem pekne, vážené dámy, vážení páni. Ako už Richard Sulík povedal, na škodlivé dopady pre Slovensko po zastropovaní veku odchodu do dôchodku neupozorňujeme len my v SAS, upozorňuje na ne aj Rada pre rozpočtovú zodpovednosť. Upozorňuje na to, že vzhľadom na demografický vývoj nie je možné takéto opatrenie zaviesť bez toho, aby sa v budúcnosti buď dôchodky neznižovali, alebo bez toho, aby sa robili kompenzačné opatrenia. V opačnom prípade by sa o 50 rokov spomalila výkonnosť ekonomiky na Slovensku až o 9 O 9 V ľudskej reči teda buď budú klesať dôchodky rýchlejšie, ako je to pri súčasnom nastavení, alebo bude potrebné chýbajúce peniaze niekomu zobrať. A verte, že obidve z týchto možností sú veľmi škodlivé. V prvom prípade by podľa Rady pre rozpočtovú zodpovednosť o 50 rokov rýchlejšie klesali dôchodky, ako je to pri súčasnom nastavení. A dnes už máme dôchodky mimoriadne nízke a pri takomto opatrení by klesali oproti súčasnému systému o 10 A toto je stav, kedy my tisícky dôchodcov uvrhneme naozaj do chudoby. Ak by to malo byť riešené naozaj len dôchodkami, bola by to pre dôchodcov obrovská rána. Obrovská a ak toto nechceme dopustiť, tak sa budú musieť robiť tie už spomínané tzv. kompenzačné opatrenia. A to v reále znamená, že buď šetriť, alebo brať tam, kde sa dá. Teda buď by sa museli znížiť štátne a sociálne dávky a rôzne podpory na nulu, alebo by sa dlhodobo musela zdvojnásobiť výška výnosu z potrebných daní, alebo by sa mal, mali znížiť investície verejnej správy na nulu, čo je tiež nepredstaviteľné, alebo by sa musel zvýšiť výnos dane z príjmov právnických osôb o polovicu, alebo by sa museli zvýšiť sociálne odvody. A Rada pre rozpočtovú zodpovednosť hovorí o zvýšení týchto odvodov až o 8 percentuálnych bodov z hrubej mzdy, teda z dnešných približne 35 na 43 A Slovensko už má dnes mimoriadne vysoko zaťaženú prácu, za čo nás aj mnohé medzinárodné inštitúcie kritizujú a toto by bolo opäť zvýšenie zaťaženia práce. Dámy a páni, ako vidíte, tak návrh na zastropovanie dôchodkov je čistý populizmus, ktorý dlhodobo Slovensko len poškodí. Tento návrh nezodpovedá ani demografickému vývoju na Slovensku, nezodpovedá ani predĺžovaniu priemernej dĺžky života nezodpovedá ani zlepšovaniu kvality života a nezodpovedá ani možnostiam našej ekonomik ekonomiky z hľadiska dlhodobej udržateľnosti daňového a odvodového bremena. Je to opatrenie, ktoré poškodí nielen podnikateľov a celú našu ekonomiku, ale hlavne poškodí dôchodcov. A mne je nesmierne ľúto, že vláda Smeru pri svojich návrhoch nepozerá na dopady ďalej do budúcna, ako sú najbližšie voľby. My preto prichádzame s vlastným riešením, riešením, ktoré nazývame dôchodok šity na a niečo viac k tomu povie môj kolega Eugen Jurzica. Ďakujem pekne. A na oktobru schôdzu predkladáme návrh zákona, ktorý umožní slobodnejšie odchádzať do dôchodku. Konkrétne vo veku 60 rokov. Dnes možno v budúcnosti tú hranicu posunieme ešte nižšie. Bude to ale znamenať, že človek, ktorý pôjde do predčasného dôchodku skôr, než na, na, čo by mal nárok podľa dnešných pravidiel, bude mať dôchodok adekvátne znížený. Ten náš návrh, na rozdiel od návrhu, ktorý predkladá Robert Fico, má dve zásadné odlišnosti. Jedna je tá, že neprenášame náklady na takúto možnosť na celé Slovensko. A, druhá odlišnosť spočíva v tom, že nepredkladáme ústavný návrh zákona, ale návrh jednoduchého zákona. To znamená, keď sa zmení realita, tá sa môže zmeniť z, dôvodu, z miliónov dôvodov, tak jednoducho zmeníme ten návrh potom a tú hranicu veku odchodu do dôchodku, kdežto návrh Roberta Fica predpokladá 90 hlasov a to by znamenalo, že keď sa potom situácia napríklad zhorší, tak e, nebude možné jednoducho e, ju napraviť v parlamente. Čiže ukončím tým, že ten náš návrh je pre ľudí, ktorí napríklad e, e, cítia sa nielen unavení fyzicky, ale aj duševne vyhoretí alebo aj pre tých, ktorí chcú práve teraz vychovávať vnúčence a o pár rokov tie vnúčence už budú odrastené. Jednoducho, ako som povedal na začiatku, je to slobodnejší, slobodnejšia možnosť odchodu do predčasného dôchodku. Ďakujem. Dobrý deň, Hanna na teatri. Predpokladám, že teda nezahlasujete za ten ústavný návrh zákona. Opačne sa ale vyjadrili Kotlebovci. Ak podporia ten smeradský návrh, tak uh, budú mať spolu 91 hlasov. Oni ale dali podmienku, že chcú uh, znížiť ten uh, vek odchodu do dôchodku o jeden rok a to za každé slušne vychované dieťa. Nedefinovali teda, čo si pod tým predstavujú. Takže je to ešte... Tiež teda neviem, diskusie? čo napíšeme do zákona za slušne vychované dieťa, lebo mám silné pochybnosti, že rodičia Roberta Fica napríklad. No ale toto nechajme. Každopádne my nebudeme za toto hlasovať. A to preto, lebo to, tento návrh je vyslovene škodlivý. Ja chápem, že on je ľúbivý, hlavne ľudí, musí natknúť ľudí, ktorí sa o tú problematiku nezaujímajú, no komu by sa to nepáčilo. Tieto preteky považujem za za nebezpečné, za ešte viac škodlivejšie. Jeden dojde 65 rokov, druhý dojde 64, už čakám, až niekto dojde, že 63. Však dajme 50. Prečo nedajme 50? Alebo prečo vlastne ľudia musia robiť? Čak nech do dôchodku po škole. My môžeme sa pretekať v týchto nebezpečných, populistických, škodlivých návroch, ale naozaj to nikam nevedie. Rada pre rozpočtovú zodpovednosť, veď to nie je opozičný orgán, ale vládny, jasne hovorí, že dôchodky budú musieť klesať, alebo to budú mať iné veľké nevýhody. Investície klesnú, alebo sociálne dávky klesnú, iné, alebo zadlženie stúpnia. Stačí si pozrieť do Grecka, koľko si potom tí ľudia, a najmä dôchodcovia, koľko si vytrpeli za posledných 10 rokov. No a s, s potešením som zachytil správu, kde sa Igor Matovič vyjadril, že nebude hrať túto túto populistickú hru. A veľmi dúfam, že aj naši e, kolegovia zo Sme rodina dospejú k tomuto poznaniu, že nepotrebujú Robertovi Ficovi asistovať pri, pri, týchto, pri tejto korupcii voličov a že im to aj tak žiadne body neprinesie. Predpokladám, že strana spolu, teda skupina poslancov okolo Miroslava Beblavého tiež za to nebude hlasovať. Keď teda Robert Fico si myslí, že si tu odhlasuje vážny, významný zákon spolu s Kotlebovcami, tomu my zabraniť nevieme, ale teda možno by stalo za to sa opýtať strany Most a jej poslancov, že či sú s týmto OK, že dôležité, významné zákony s obrovskými a siahodlhými dopadmi tu prechádzajú spolu s Kotlebovcami, že či sú oni s tým komfortní. Rita Flešmanová, RTVS. Ja si len chcem teda ujasniť to, o čom hovoríte, sa teda ide o predčasný dôchodok, keďže to nezaťaží celé Slovensko? No dosťať? na to odpovie Eugen Jurzica. Ešte mal nejaký dodatok predošlej otázku. Áno, <hý> je to predčasný dôchodok. Čiže tak, ako by sa zvyšoval vek odchodu do dôchodku na 63-4, tak my by sme zafixovali tých 60. A Vnútorne hovoríme o tom, že keby sa to osvedčilo, neboli by žiadne problémy, tak si vieme predstaviť ešte pokles tej hranice v budúcnosti. A, čiže je to predčasný dôchodok. Môžem, môžem odpoved ešte odpovedať Sánkcie na predchádzajúcu? Tie sankcie sú rovnaké, áno. Áno, 0,5 mesačne. A, ja myslím, že tí ľudia, ktorí chcú zadlžovať krajinu bezbreho a nezodpovedne, že oni reinkarnujú. Kedy si hovorili, požičajme si, keď máme málo peňazí na diálnice a na čo všetko a dostali, dostal sa dlh na úroveň, ktorá už pomaly bola neúnosná, už zistili, že to nemôžu takto robiť, tak chvíľu sa premenili na podporovateľov PPP projektov. Teraz na seba preberajú podobu tých, ktorí hovoria, že dobre, nemáme peniaze, nemôžeme zvyšovať dlh, nemôžeme len tak PPP projekty. Tak keď na niečo nemáme, na zaplatenie nejakých ľudí, posielajme ich skôr do dôchodku. Športovcov, mamičky a ďalších. A ďalších my hovoríme, tak podporme tie deti priamo peniazmi, poctivo, my, naša generácia. Nemôžeme hovoriť, že chceme veľa policajtov. Chceme viac detí, aby, aby, mali prostredie, v ktorom sa dá vyrastať a chceme viac vojakov, ja neviem všetkého, a športovcov. Nemáme na to peniaze, ale chceme si to užiť teraz, tak nech to zaplatia nejaké tri generácie po nás tým, že bude potom menej ľudí pracovať a viacerí pôjdu na dôchodok. No nie je to, nie je to zodpovedné. Ak už nie sú ďalšie otázky, tak vám ďakujem pekne za účasť. Prajme pekný deň. Dovidenia.